Čakáme na teba. Dobre, no tak na to svoje. No žiž, to je fajn, že? To máš so sírom, tak jedzte rukou. A nebudete mať prípad, čo tá osa tu otravuje. Čo si malo? Tak tie narodeniny nebudeš mať už tu. Parky na zdravie. Nech je tvoja svokra. Moja čo? Moja svokra. Ktorá? Júka. No dobre. Olivový olej. Olivový? Tak čo nedonesieš? Tak tam máš, vínko máš, všetko máš. Tak. Máš už tu tie nohy, to... Ak ešte sa robia tam 2 mäsá, takže kto mu bude málo, tak so sírom ešte spravím. A to si dáš kedy? Ja už som mal a mám pivo tam, tak ja si dám potom tie zbytky, ale mám tam toho dosť.